era obťažnosťou červená trať. Začína takými dvojkami. Tuto bude jedna taká väčšia. Jo, trošku som chytil, ale dalo sa to. Je to taká skorej hybridná trať. Enduro, nejaké mini prvky z jazdu. Sú tu aj korene, trošku freeridu. Teraz bude taký trošku blbší úsek. Tuto niektorých ľudí už aj vyhodilo. Pokračujeme, malé klopenky. Tu bude taký dropík malý. Tuto kicker. Tri také klopky agresívne. Tuto bude ďalší kicker. Pekne. Také agresívne klopky opäť. A tu sa už dostávame do dolnej pasáže. Malý rock garden. No, to som chcel preskočiť, super. Jump! A túto už pasáž každý pozná. Vyjazdená je jak tvoja manka. Posledná dvojka. Koreníčky na konci. Posledné dve klopenky. Slovak Bike Parks. Odoberaj.